No a vy oslavujete, či čo? Divadlo oslavuje? Dajaké narodeniny? A4 kultúrne centrum. A4 kultúrne centrum, tak nepočula som ešte tak, aj teda počula som také, že je také divadlo, ale som ešte nestihla. Dajak som nestihla ešte to vidieť, hoci pracujem v kultúrnej rubrike. A robíte také autobusy, nevozia? Že by z Košic alebo z Prešova prišli? Ešte sme nerobili. Nerobia. No toto... A napíšete niečo výročí, či nie? To napíšem dačo, no napíšem. Však naštudujem si dačo, na internete sa dá nájsť, nie? No tak želám vám, veľa vám želám, že by ste mali dobrý tím, bo to je teraz najlepšie, že tím, aby bol dobrý, také nejaké herečky, moderátorky, že by ste mali také poriadne, že by bolo na čo pozrieť. Aj chlapcov, že by ste mali pekných, čo pekne hovoria, pekne spisovne, že by hovorili. Lebo to je veľmi dôležité, že by sa tá národná kultúra cez jazyk, hej, odovzdávala, takže by tak pekne rozprávali, recitovali. No, takže že by ste mali dajaké tučné granty, jak sa teraz hovorí, tučné granty, sú dobré aj dajaké z sponzorov, že by ste mali jedného aspoň kamaráta na ministerstve, to je tiež treba, dajakého, čo tak je naklonený týmto veciam, lebo teraz človek si môže vybrať, veci je veľa, takže si každý vyberá podľa svojej chuti. No takže tieto tri veci. Dobrých ľudí, dobrý tím, dobre tučné granty, masné, hrudnaté baby, že by boli. No a čo? No toho kamaráta, že by ste zveľaďovali tú krajinu. No a ja čo napíšem. Potom keď si preštudujem, tá veľa šťastia. Treba ešte dorobiť. No. Dovidenia. Dovidenia tieto rohy. Joj, to sa mi zlialo. Do čista sa mi zlialo tu. A to nemôže tak byť. OK.